chief of our government, and the people who work there. Now we are doing, we are taking a trying to get the thing of the world for the name of Utenia, Lucky Collector, or Lucky Pinter, Lucky Collector, Magdalena Guliova, and Lucky Zawiro, to Lucky Pinter, Macaulica, Domana Rico, and South Rico, Domana South Rico. Thank you.
Takže tu ide 30 eur a 4 centy za metr štvorcový, áno? No, 21.10.2020 sme odpredali o trošku vyššie, pani Anne Štolbaskej. Takisto to užívala veľmi dlho a tam vlastne išlo návrh bol na 10 eur za metr štvorcový. Takže pani Štolbaskej, toho musím povedať toľko, tento pozornosť nikdy neužívala. Nikdy. No, máme za seba a používame to ako parkovací. Ale neužívala tento pozornosť nikdy. No. A vy ste sa s ňou starali? Prosím? Ona, si, áno, ona bola vlastne s celou osoba, ktorá dala z toho pochutu, keď by bolo ten úsmej. No, ale ja myslím, že ona nebude skôr si tým nejmenom. Zaraz už som chceli. Máme na hodu 20 ceny, to je veľa na vyššie 10. Ona dala z hlavečný pochutu v roku 2018 pracovala na 16. Áno, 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 tam bolo na 30 eur a ona vtedy aj súhlasila, alebo nepodpísala zmluvu. Teraz keď som myslela na novo opakovanie, že to, čo sa predávala zámer, tak sa pýtala, že aká bude cena a presne na tú istú sumu je znalecký posudok ako posledný rok 2018 a ona s touto cenou súhlasila. S touto cenou sumu súhlasila? Áno, s tou, čo bola do 2018 a presne táto suma je aj v tomto. Ale v tomto predajú pozemku, kúpcom sa pokázať,
Žiadosť, takže toto to nemám, poviem, a oni tam tu kultúru zdraví. Pán Zurila, kde som žiadol, pán Zurila, kde som žiadol, tam ste sme dali, lebo sme dostali z Čínska. A on ste tam, ktoré ste ponúkali, tam je 7 metrov. A to nie som teraz pán Zurila? Nie. Podľa projektu musia urobiť to premostenie. Ale keď je o
care persoană. A, tot o ești că tot ce s-a vedea din vota de ce? De ce te pic mai vorbim? Ja to ostupenje po žerku,
A pán Francislav Kurila chce časti daných pozemkov žiada odkúpiť z dôvodu, že sa na nich alebo v ich ochrannom páse nachádzajú súkromná vodovodná prípojka a viac Francislavových budov. Doteraz vlastne to nepotreboval. Keď bude mať pani Kovačová s pánom manželom vecné bremeno, tak ostane to tak, ako to je v pôvodnom stave. My sa nebudeme odkupovať. No keď ale tak hovorí, že treba dať vecné bremeno, aby oni mohli... Nie, žiadne bremeno. Čo si, to jaké vecné bremeno, to nie je jeho dôvod, alebo čo, koho to je dôvod. Čo to, o čom sa to bavíme? O čom sa to bavíme? Čo to je, čo to je dôvod? Nie, vecný Kurilo? Nie, to je vecný Kurilo. Ani on čo? A ja si myslím, že pani Kovačová, že keď bola nejaká podpa, je taký, ktorý vie, že nám že príde a pomôže a opoveď. Ale nie, sa stalo o vodovodné potrubie. Nie o kanalizáciu, áno? Jedna sa o vodovodné potrubie, nie o kanalizáciu. Prekladka vody. Prekladka vody, taký to myslím. Prekladka vody je oveľa vlastnejšia, ako prekladka kanalizácie. Práve keď sa robí kanalizácia, tam aj keď by boli miliardy metrov. Čo má spoločný Kurila? Tak si to nemôže dovoliť. Nikto tu, Roman. Čo má Kurila na druhej strane spoločne? Čo má on spoločne? Nič. Treba aj povedať pozemok. Treba povedať pozemok bez nejakého toho. Jaký? Za čo má spoločne s Kurila? Bez si to bremena. Keď sa to dá pani pani Kovačovej s manželom odpredať tak, ako bez týchto tu veci, aby sa odpredala. A následne, kebyže sa niečo dialo také, ešte nejaké ženosti tu prišli, dá sa dodatočne tam dať nejaké veci drevené, či to sa už nedá. Nedá, veď, že nedá sa zmeniť nejakou katastrálou. Vystupní, čo ja viem, po nejakej zavamite alebo havárii,
документи за окрепне прогрессу. Но, там иде о то, же там Ширила власне не нас жегал, або он жегал нас, а потом жегал други край, тогда ты тебе ошибки, не? На власне от првой жегости, а жегал от две парцели. Он жегал просто в дня, да се точно тебе ошибки, за 20, он жегал от нас, от две парцели, а то е 1,3 км, 5, а номер 6. 5 была 3 на 600 метров штвортови, а 6 была 75 метров штвортови. Шепко обаза, ако друг поземка водна плока. Но в записнице 26-60 е веќе написано што се говорило, але по отнесени, ако уж не е по отнесени, што се држали, не е пречка не е, то по отнесени, лобо пиде, да се набор, на по отнесени, напише за по отнесени, записнице то е, але чисто по отнесени, просто тото по отнесени е хиба, где сме се држали. Добре, идеме дали, но Кога се мислиш дека ќе одиси на дно, а тој тоа друго жена, тоа се тоа тоа што е 2021, жена тоа не може да го прави, тоа не треба да го. Ја го одговорам, но меритом цели жалости е рескумање поступу опца, респективно обесано да се пита оста, а тоа чиј дошло на тоа не е структура и постани дискриминација по закон на дискриминација. Во одговори кои сме дали, така јас сум ќе мислел да прави назор, што не иде о дискриминација, на кој иде о самостатно разодувачи право моц, која е обецнен на заступителство, дана в рамци закона о безотрядење, што се така господарење мошто. Тоже сам то споменал, не знаме да што писат пани Ковачо, еден под позорно не отпредал, што на припадите, ако вовек за мен има фрил, але ако посланци мусите бити, a sú informovaní o všetkých okolnostiach, ktoré môžu mať vplyv na tento predaj. Čiže principiálne odporúčam odpredať za ako správna prehľadiska, ale musíte byť informovaní o tých okolnostiach. Len ešte k tomu vlastne, ako som si tvrdila 36. že vlastne nemôžeme odpredať tú parcelu, pán Vyšilovi, Žolieru, lebo vlastne ja som tu čítala, navala som dôkazom, že vlastne máme nemoc, pretože to vyšetrovaní, na dynamik pozemkov a tak som konfirmovala aj po nezákonnom odkupení potoka a aby sme vlastne keby sme podnikli nejaké kroky v odpredaji týchto obecných parciel, tak mali vlastne variety vyšetrovania alebo to vyšetrovania, ktoré tam sú začaté, keby sme sa dostali do problémov. A to tam nebolo vôbec zapísané v zápisnici. Preto som žiadala dodatok, ktorý doteraz nie je na internete, neviem zase prečo. Je. Na internete? Je, ja mám povedať zapisnúť. Lebo nebol. A mi bolo to zlo. Až by som neapelovala na to, že ste to žiadali, tak sa hneď. Keď som ja dokonca v ten deň, keď som bol zverejnený. Ale ja mám prílohu, tak som sa myšiel, to nie sám, ale som to nikdy na nich
alebo v ich ochrannom pásme nachádza súkromná vodovodná prípojka, patriaca k Rastislavovi Kurilovi. Vybudovaná v roku 1980 vodárňa je poprádna základe objednávky. Táto prípojka, alebo by im to dáte aj no, a vlastne dohodli sme sa, alebo teda pán starosta dal návrh, že by sa priadilo vecké bremeno na tú, keďže tam prechádza, aj vy to máte tam, keď to asi otočíte. Jaká si rovná? Ona tam aj vodové? Preukázať vlastníctvo, že je to jedno? Nie, počkajte. On má tam vodové, tam vodka na druhej strane? Každý má vodové. No tak potom ja môže byť jeho majetok. Tvoj majetok je po vodové. Od vodomeru ďalej. Lebo keď tam ti bude unikať vodomer je voda. Ale jeho majetok nie je majetok. Ani neodpraví bytilkovú, ktoré za nebudú hudby. Mne je to, ja nikomu neuberám z parcely 92 metre, len sa bavme o tom, že požadujú vecné bremeno a to, čo, či predáte bez vecného bremena alebo bez vecného bremena. A keď ja budem pred vodomerom, nebudem unikať vodomeru, kde vládiť? To už je nič, to nie je nič problém. No, môžete sa vyjadriť, lebo to je váš, lebo ide o váš. My sme si dali tu na mapu, čo sme zisťovali na vodárňach. Vlastníctvo nie je... Kto vám vás toho, pani Kovačová, teda, či budete tu pani mňa, môže rád z toho nepáte vesko, ona je teda tu stoľa. Ale vedíte, o to, že áno, tak to je. Vedíte, o jej, neviem, že sa nevodnia. Vesvalujeme, čo tu kričiť. A ty čo? To ja rád. Nie je nikde zaznam.
Potom, že tam zamerajú nejakú, že bude tiež potom nejaký olej alebo nafta.
upozornil som na to, buky to a tak ďalej. Čo sa týka týchto typu psov, áno, sme si vedeli toho, že máme na dokonca zriadený kotelec. Momentálne nie sú rámci rozpočtu na toto, vyčlenené peniaze. Ja vám poviem, že jednu jedinú vec. Ja vám chcem dokončiť. Daj vám poslanecký návrh, že ten, ktorý nemá zaočkovaného alebo zákonu za čistotovca, momentálne na mieste dostane 30 eur. A nebudem sa o tom baviť, že či bude nejaká pocitová služba. Proste nech ten človek, ktorý má psa, nie je tady zaočkovaný, zo zákona má byť začkovaný, ani to nie. Tak každý majiteľ toho psa, ktorý nebude bol zaočkovaný, začkovaný, bude platiť za každého psa 30 eur. A toto chceme by bolo v poslednictvu návrhu, pretože každý si bude dovolovať psovnosti na bole a množiť sa a množiť sa a nech to majú 30 eur. Nikom to vôbec nezaujíma. Takže ešte raz, dávam poslednictvý návrh, na to, aby sa každý pes, ktorý nebude očkovaný, alebo ktorý nebude začipovaný, dostal majiteľ toho psa 30 eurovú pokutu za každého jedného psa, ktorý nie je v evidencii, ktorý nie je očkovaný a ktorý nie je začipovaný. Na toto každý sa. Dávam na to, ktorý je za tento návrh.
majiteľa pánu Hermiť. Kto vlastne na to teď? A nie sa pred nami predobrú šveta, nie sa nič. A tam ide, tam ide. Kto ako robí s tým sa tam? Vy na vás povodku, že tie sú... A to čo, ja ti musím vlastne po ruku? No a tak teda... Ja som ti vlastne vedieť... A skáde mám ja vedieť, že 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 ľudia sa pýtajú, no kedy budú v tom dezolátnom stave tie zastávky? Hore, tu pri horizonte, tu není skla, ničo. Vyzerá to strašne, lavička. Tak a neviem, či to ty si ešte našo dáme tam odkud máme stoka. No strašne, to je strašne. Ty chce do ľudí peniaze, hej, vyhaš ono, a tu nič není. Hej, tie zastávky sú v dezolátnom stave. Tak to je za čo? To si vidia, chodíš, pozeraš? Či tiež chodím na tak pozak? Pozak. Či tiež to ako ty nevidíš? Tiež počuť, koľko spraša robíme. Čo, koľko spraša robíme? Koľko? No. No tady počuť, čo to si už mám dáno, to by len počuť. Tak to je rovno, koľko sú 5 počne a jedno za mňa, když na zastávkach do bytky. Ja neviem, no a čo si robíš? A už aj koľko? Ustopiedná. Čo? Ustopiedná. Po roku? Či po koľko? Je po roku. Pán má beka. Tak nám to svoje vyspäť. Tak to je koľko? Tak teraz sa to je kore. Tak chodte pozrieť niekde inde. Presne ako aj kore. Dule mu dá, on nemá penieži. On nemá penieži, bo poslanci by mali penieži. Nemá penieži. No tak teraz je to problém. No ale to tak. Tak je to kúro správa. Máme si niečo. Oni majú ešte penieži. No tak po poslanci by mali. Možno to je to zajímavé. A to myšlo je to. Prokurátora, čo dal na Šmila, že vlastne my sa odpredajú, nie je žiadny problém. Veď nech sa mu odpredá ten pozemok, nie je žiadny problém, nech sa odpredá. Ale vtedy, až sa skončí vyšetrovanie, ak všetko bude v poriadku, a ak sa spravedlňuje, my budeme musieť premerať ten pozemok. Pánovi Šmilovi. Jasne, jasne. Lebo to tam musím dodať, ak to bolo aj tak myslíci, lebo... On je počuje. Víš, on je počuje pozemok. Lebo, akože tak, to nie je problém, keď sa odpredá jedným, druhým, tretím, prečo nie je OK, v poriadku, ale sú tam nejaké veci, ktoré sú asi zlé, ktoré sú možno v nejakom rozpore, nemôžem povedať, že to zákonom alebo nie, lebo vnímam túto vedomosť, že ak bude mať všetko v poriadku, ak sa všetko ukončí, všetko bude v poriadku, nech sa páči, budeme súhlasiť s odpredávam aj tej spolnákov, ktoré sú nejaké pilávé, ktoré bude aj sila vyžadovať, ale tak musí to skončiť všetko, musí sa to presne, no a hlavne je podľa mňa asi premerať, lebo tam asi nie je veľmi východico. Toto, čo hovoríte, všetko sme dali do reakcie pre prokurátora. No. Dokonca sme dali aj to, že tam bol protest prokurátora do veci stavebného konania, kde vám zali vodné číslo toho protestu. Čiže všetky tieto veci boli uvedené ako dôvody, pre ktoré nedošlo do predaje pozemkov, čiže následne teda si tu na prokuratúre, aké kroky vykoná, podľa môjho názoru nejde o diskrimináciu, u prokurátora môže mať úplne iný názor. No, poriadne, aby nedošlo k nejakému omylu alebo niečomu. No, že nám ešte dnes zvládne. Ešte už príde diskusia, asi. Ja len by som k tomu reagovala, lebo manžela teraz upozornila na to, že píše tu pán Kurila, že vybudovaná pripojka vodovodná bola teda vodárňami. Ani bola čo, čo nerešte, máte od tu vlastne nevidím. V poriadku, len je to zavadzajúce, je to zavadzajúce, nemajú žiadne, to si robil sám pán Kurila. Ty pán vlastníku. A ešte možno nie jednu vec. Ešte jednu vec. Tam je rádi plátok. Tam je rádi plátok. Nie je problém. Na zastupiteľstvo návrh. Nie, oni dali, dali. My máme problém. Je urobený, že na následujúce zastupiteľstvo chcete prerokovávať. 16 tisíc boli kamery na... Nemusíme niečo v celom rozsahu, lebo tak, že pôjdu zrobené jedna časť, potom druhá časť. Je potrebné naozaj, že keď tak dáme ďalšie zastupiteľstvo, samozrejme. No ale
Takže by sme boli spali, to boli peniaze na tom kasku. A potom štáta, že by boli 20 tisíc. Kde ste mali také právy? Kde čo ste mali? Vy ste nemali rozpráviť. Ja to čo mali, ja to čo mali, ja to čo mali. Jasne. Vy ste nemali. Vy ste mali. A my to mali, my to čo ste nespali rozpráviť. Vy ste mali. Ešte rád by som poprosil. No, počkej, pán. Ja to čo mali. Ja sa pýtam, kde budú, tak ste nevideli, kde. My sa, ja poviem, že sa to mali. Chcem sa spýtať, že ešte na jednu vec, ktorá mi dosť zvrtávali. Minule, keď sme mali ten problém, že si nám nespalovali tie naše, čo sme dávali tie uznesenia, tak prišlo je z generálnu prokuratúre vyjadrenie, že sú to opatné. Ale keď už sa bavíme o tom, tak bavu, tak už keď som sa pozeral na ten rozpočet, tak veškeré uznesenia, ktoré sme podali, si tam niečo. Proste nesplnil si ich, lebo si ich považoval za proste, že nie sú platné. Ale jediné, čo si spravil, bol rozpočet. Chápem, že si musel platiť všetko možné, ale už keď sme spravovali, nevytýkam ti, že by si tie peniaze nejak minul na nejaké iné veci, ale my sme vyčlenili nejakých 108 tisíc na cesty, ktoré sme ti mali my akože spravovať, že by si mal dať nejaký rozpočet. A my by sme tým mali spaliť kvôli tomu, že na čo ich, alebo na konkrétnu vec, ktorú kde ich použije. Minul si prakticky všetky peniaze, tak si ich 8 tisíc, a ja som stále proste taký, takou neistotu, že my si tie peniaze, keď si všetko minul, a ľudom stále vravíš, že nemáš za nič peniaze. Nemáš. Kto hovorí komu? To len ty hovorí tu tie peniaze. Ja? Tak to len ty hovorí tie. Ja by to hovorí, veď minulé si vykoval pekomi, ja Vojtom, že nemá peniaze na rybu. Ale to čo ja neviem, oni na nás. Ale to mu naozaj nikto nie, kde to mám postaviť, že ho sa ani nerozprával. Aj vtedy sú nie za to robili. Tu sa všetko spalili, ale sa nerobili. Ale všetky veci, ktoré sme spalili, a to by naozaj boli kusová sene. Cesty poďme teraz, sme sa robili prvé konanie, čakám vyššie rozpočty, čo sa týka mažonárie. Tam je jama, to už je všetko, už je druhý fakulte zvolen. Pri kom? Ten bol pri mne, ale ja si to videl. Tak ja si to chcel vypočiť, ale sú iné rybory, čo odjazdne. No a sa dať, ak to neviešite, kde sa to len je za to ťať, bo tak ja tu nie. Na hlavnej ceste to je bola živého. Čo by vlastne je na hlavnej cesty? Čo si chceš hovoriť? Tak nejaký sa topí, bo tam zígam iba, vieš, tak to nie. Čo ty chceš hovoriť? Ale dobrá časť, keď je mi to pripravené, všetko vedie, ktorá žije. A už je. No ešte tak som si tu pýtať, už keď sme pridlo naozaj. Minule sme sa bavili ľubo, že čo tu má, tu mali robiť, čo tu nemá tu robiť robiť. Ty si povedal, že bylo niekoľko vlastne, ja som si to zisťoval, aj keď si to nechcel pohľu proste zisťovať, tak ja som si to zistil. Väčšina ľudí, ktorý tu byla, nemá. Prvá by bude, že nie je ani nepoznam. Tak ja žiadam ako starostu obce, to kedy meníš trdne to, že sa tu proste budú nejakí ľudia s menšími proste stiahovať z Prešovského kraja, z Veľkého Lipca, z Prešovského kraja. Nediskriminuj ani vaši, povedz celkové všetky. No ja sa tak pýtam, dobrý tu meníš trdne, pretože my, čo s vami máme, aj si sedia, máme to, čo sa vám deli, sa stiažujú a pýtajú sama, že to plní